Čo sa stalo vo svete 12. júla? Búrky zasiahli časti severného Porínia Vestfálska. V Telkte a Sendenhorste v Münsterlande boli potvrdené tornáda. Záplavy a krupobytie zasiahli niektoré oblasti Bavorska. Búrka a krupobytie v Miláne. Silná búrka zasiahla Tomášov Mazoviecky v Loďskom vojvodstve. Silné a dlhotrvajúce lejaky v Limburgu spôsobili záplavy. Búrlivý vietor zdemoloval stan vo Vitebsku. V Jakutsku naďalej zúria rozsiahle požiare. Krupobytie v Toboľsku, Ťumenská oblasť. Prachový diabol pri dedine Gorožanka, okres Ramonský. Búrky a silné dažde spôsobili záplavy v mnohých mestách. V Uludagu padali silné krúpy. Záplavy v okrese Šahjahanpur v štáte Uttar Pradesh. Najmenej 66 ľudí je po zosuve pôdy, ktorý zmietol 2 autobusy do rieky. Prachová búrka v Arizone. Požiar v Santa Barbare zničil už viac ako 148,5 km², 2 tornáda v Montane pri meste Opheim. Výdatné dažde neustávajú, spôsobujú záplavy a zosuvy pôdy. Silné dažde spôsobili zrútenie školy, najmenej 21 ľudí a 69 bolo Predstavte si, že máme super schopnosť zachrániť planétu. Nie, nejde o lietanie ani neviditeľnosť, ide o vedu. Klimatická kríza je tu, ale my máme tajnú vedcov z celého sveta. Problém? Pracujú oddelene. Riešenie? Spojiť ich. Predstavte si tým superhrdinov, ale namiesto plášťov nosia laboratórne plášte. Spolu môžu vyvinúť prevratné technológie, nájsť udržateľné riešenia a doslova zmeniť budúcnosť, ale potrebujú našu podporu. Zdieľajte toto video, rozšírte povedomie a požadujte, aby vlády investovali do vedeckej spolupráce.